Dňa 13. septembra 2024 sa v areáli spoločnosti Plantago uskutočnila ďalšia tohtoročná skúška certifikačného stupňa Slovenský certifikovaný arborista, organizovaná ISA Slovensko. Skúška preveruje kandidátov zo základných vedomostí a praktických skúseností spojených so starostlivosťou o mladé stromy vo fáze výsadby a povýsadbového rezu. Ide preto o veľmi významnú odbornú kvalifikáciu v čase, keď je výsadba stromov vnímaná ako jedna z kľúčových aktivít s cieľom zmierniť vplyv klimatickej zmeny na našu krajinu a mestá. Úspešní kandidáti získajú certifikát, ktorý im otvorí dvere k kvalifikovaným zákazkám v oblasti starostlivosti o mladé stromy. Všetkým úspešným kandidátom srdečne blahoželáme.